Dobrý deň vám želáme vážení diváci a nerušené sledovanie je tohto dnešného vysielania. 442. poradím s vami a ja pre vás. Keď ho sledujete premiérne, tak prebiehajú voľby pre miestne spoločenstva na území obce Stará Pazova. A my sa dnes venujeme. Týmto temám. Volby nového predsedu Matice Slovenskej v Srbsku, úspešným pazovským recitátorom Adnu Motilov, pričom predstavíme našu spoluobčianku Boženku Hricovu, ktorá se venuje ich foteniu. V relácii hrad Prepevný, odvisielame druhú časť rozhovoru so staropazovským fararom. Na začiatku vysielania o matičnej činnosti. Totiž v sobotu 15. mája v Bárskom Petrovci si 62 delegátov z 23 momsov, tri miestne odbory sa ospravedlnili. Za nového matičného predsedu väčšinou hlasov zvolilo od Branislava Kulíka, evanielického farára Cirkevného zboru Pančevo Vojlovice. Po otvorení zasadnutia sa prihovoril odchádzajúci predseda Matice Slovenskej Jan Brtka. Najdôležitejším bodom boli voľby, tak členov volebnej komisie, ako aj nových podpredsedov a predsedu Matice. Treba by sme pokračovali v všetkých tých matičných aktivitách aj na úrovni ústredí, na úrovni Matice, aj na úrovni miestných odborov, ktoré sú dobré, ktoré prinášajú úžitok, ktoré všeobecne prosperujú nášmu národu. A treba aby sme sa snažili ukončiť nejaké praktiky nejaké veci ktoré nás možno ťahajú možno viažu, viažu s minulosťou v tom negatívnom, negatívnom svetle aby sme proste všetci spolu uh, mohli vzájomne ísť dopredu. Štyri roky rýchlo ubudlo. Zašli sme niektoré práce. Je mi žiaľ, že nás táto pandémia v tom znemožnila, aby sme si dotiahli tie veci, ktoré sme chceli. A ak som povedal aj príhovore, zvlášť na tom, aby sme navrátili si tie majetky, ktoré nám boli počas druhej svetovej vojny odobraté. Uh, dúfam, že to, čo som si aj žiadal, po môj, ako to som povedal, keď som bol vybraný, že jeden mandát mi stačí, a aby to prebral môj zástupca, že to sa aj práve stáva, takže on je v tom, čiže v tej materii je doma, budem môcť normálne pokračovať a ja mu v tom všetkom ako pokrajinský poslanec budem pomáhať podľa mňa je veľmi dobré, že sa nám podarilo vôbec sa zoskupiť, lebo sme si vedomi, akú, sme vôbec mali situáciu, ale zdá sa mi, že sme túto situáciu zvládli a že sa konečne vrátime do tých normálnych koľají života a že začneme s našimi aktivitami zaplanovanými. Dnes, ako viete, bolo volebné zhromaždenie, podľa mňa aj slávnostné, lebo sa tu zoskúpili delegáti z 23 momcov, spolu 62. Nadchádzajúce zasadnutie Batičiari ohlásili počas slovenských národných slávností, ak to situácia dovolí. Na chvíle patria najúspešnejším recitátorom. Totiž z 13 recitátorov zo Staropazovskej obce, ktorí sa zúčastnili pokryvinskej prehliadky, až v 8 sa vrátili, ovenčení zlatom, z toho traja postúpili na republikovú prehliadku. Anna Vučkovičová zo základnej školy Nikolu Teslu z Nových Bánoviec a Teodora Zorkyčová zo základnej školy Pinky v Starej Pazove získali zlaté miesta v mladšej kategórii kým v strednej kategórii si zlatý diplom vyrecitovala Tatiana Babinková. Zo šiestich dostalých recitátorov až piati boli ocenení zlatým diplomom, a to Jana Rumanová, Andrej Simendič, Anna Miltenovičová, Sonja Savičová a Lora Meršaková. Na republikovú súťaž, ktorá sa bude realizovať vo Válieve, Koncom nasledovného týždňa budú starú pazovu prezentovať Lora Meršaková, Jana Rumanová a Andrej Simendič. To by ste radi videli. Ten fosfor, tú lúku svietiacu, ako hodinky, keď ukazuje jar. Ešte má mekké lítka, svaliu budú bolieť. Lora Meršaková, Jana Rumanová a Andrej Simendič sú traja zo šiestich dospelých recitátorov, ktorí predstavovali Staropazovskú obec na pokrajinskej súťaži a okrem zlatého diplomu, ktorý sa im dostal, postúpili aj na republikovú úroveň. Pre Janu bude toto tretia účasť a pre Andreja piata. Dlhoroční recitátori, ovenčení početnými odmenami, hovoria, že sa predsa len tento rok rozlišuje od predošlých, lebo sa ich prednes nahrával a komisia hodnotila dyštančne. Mne aj, myslím si, že aj ostatným recitátorom chýba recitovanie pred komisiou, pred publikou a nie pred kamerou, pretože chýba ten kontakt s nimi. Tak, čo sa týka toho, Veľmi sa rozlišuje tento rok od uh, minulých súťaží. Čo je pritom tom ťažšie? Dať emóciu zo seba? Alebo prečo ti chýba to obecenstvo? Uh, tak uh, najväčšia emócia. Uh, cítim sa tak slobodnejšie, môžem povedať. Uh, mám taký krajší pocit, keď recitujem pred publikou. Mám pocit, ako keby som uh, im hovoril a takto, keď ka pred kamerou. Nemám ten pocit, nedostávam ten pocit. Je to veľký rozdiel. E, možno nejaká výhoda, pretože máme menšiu trému, nie je ten veľký stres, ale i lepšie je to recitovať pred obecenstvom, pretože každý recitátor potrebuje publikum a obecenstvo, aj potlesk, aj je lepší pocit, ako recitovať pred kamerou. V nových podmienkach aj skúsení pedagógovia mali obavy, ale na druhej strane teší fakt, že sa predsa len súťaž uskutočnila na rozdiel od minulého roku, keď bola prestávka a tak sa spoločne pustili do tvorivej práce. Ibaže sme my už mali takú skúsenosť, vlastne ja som mala s Andrejom, lebo sme sa zúčastnili aj prehliadke, ktorú zorganizovala v jeseň Národnostná rada, takže niečo nové celkom nebolo. Ale z druhej strany toto je e, niekoľko súťaží, niekoľko kvôl, kde treba recitátorov pripraviť, teda pracovať kontinuovanie znamená o tej obecnej, cez oblastnú, po pokrajinsku a dokonca aj republikovú súťaž teraz. E, pracovali sme doma, lebo bola situácia s koronou taká, ako bola, nechceli sme sa stýkať, teda boli sme sami, najprv s Andrejom, s Janou, keď mohla, obyčajne cez víkend. Pracovalo sa nám dobre. E, Andrej síce si túto báseň zvolil skorej a v Lani sme ju mi pripravovali tiež pre obecnú súťaž, ale žiaľ nebola uskutočnená, takže sme iba zopakovali a išlo nám to rýchlejšie. S Janou som um, zhodov okolnosti okolností neviem, ako by mi niekto pošepol, hľadala som nejakú báseň a pozrela som, povedala som, to by bolo to. Jana prišla, povedala, to je to a tak sme začali robiť, veľmi sa mi dobre s nimi robilo, môžem povedať, že keď by sa to porovnalo ako keď gazdina miesi cesto, tak ak je to cesto dobre urobené, tak dobre potom vykysne a z toho je aj dobrý chutný koláč, alebo ak nejaký majster napríklad keď robí dom, ak robi dobrý základ, potom je nadstavba toho domu až po strechu dobrá. Chcem povedať tým, že majú dobrý základ, čomu vďaka patrí učiteľke Lidy Gedeľovskej, ktorá s nimi pracovala na základnej škole. Ja som teraz začala s nimi, pokračujem vlastne tam, kde ona zastala, ale základ majú dobrý a veľmi sa mi dobre robilo. Znovu ma nacvičovala Anna Simonovičová a zvolili sme si baseň ľahko. Zvolili sme si baseň autora Tomáša Repčiaka, Uh, pretože som jeho basen recitovala aj minulý rok, a veľmi som nám páčila jeho tvorba, takže sme si prečítali zvierku, a zvolili sme si ešte jednu jeho basen. Basen sa volá Janey Travey, autor je Mir Miroslav Valek. Ako prišlo k voľbe, Miroslav Valek je veľmi populárny medzi recitátormi. Uh, tak, túto basen som si zvolil uh, ešte, kým som bol v základnej škole, ale vtedy som ešte... Uh, nemohol ju recitovať, pretože uh, básne tak uh, pre, bola pre starší, pre takto môj vek teraz. Tak uh, tú básne som tak celý čas uh, držal poličky niekde, aby, aj čakal som stále ten pravý moment, aby som ju recitoval. A teraz je tá pravá chvíľa, keď si žiakom druhého ročníka strednej školy. Je chvíľa, ročníka školy. Tak, tak je tak. A uh, aj myslím, že teraz mi aj zľahla tá báseň. Aj, aj ja si myslím, že som teraz dobre vyrecitoval, aj že očakávam dobré rezultáty na republikovej súťaži. A ktorý je ten pocit najsilnejší z tej básne, ktorý, ktorý ona v tebe vyvoláva? Tak te generálne, mne vyvoláva to šťastie, pretože konečne môžem tu básne recitovať. Keď ide o ich vzrast, áno. Všetkých som pozerala. Môžem povedať, že to, čo som ja si nejako <kým> typovala, že kto by asi mohol ísť na republiku, že tí aj postúpili. Keď ide o kvalitu, neviem, to nech povie odborná porota. Myslím si, že podľa mňa bolo dobrých recitátorov, bolo aj tých, ktorí boli menej dobrí, ale dobre je, že existuje ešte stále to úsilie aj recitátorov, aj pedagógov, aby robili. Teda bez ohľadu na to, že robíme online, že im je oveľa ťažšie, aj nám je oveľa ťažšie s nimi pracovať a proste ich pripravovať, že budeš recitovať neviem komu. Mne, dobre, ale keď je tu plná sieň, inak je to, oveľa inak. Anna Simonovičová, ktorá sa dlhé roky venuje príprave recitátorov, má dobrý pocit z úspechu, lebo je veľká vec byť medzi 18 najlepšími vo Vojvodine, kde je aj najväčšia konkurencia zohľadom ohľadom na mnohé úrovne a kde už 10 ročia početní predstavitelia Staropazovskej obce dosahujú pozoruhodné úspechy. Postup do Váleva pre všetkých je snívaný cieľ. Ja sa teším, že obe recitátory postúpili. Myslím si, že som ani nemala zatiaľ taký prípad, že mi dvaja recitátori prešli na republikovú súťaž. Obyčajne to bol jeden, ale obyčajne som s jedným alebo s dvomi robila, takže nemala som ich viacej, možno skorej trochu viacej, ale keď ide už do tých vyšších ako kvôl, takže bolo ich menej a menej a prakticky som šťastná, že obaja postúpili. Stredoškolák a študentka, celkom iný prístup aj v práci a myslím aj ich v podaní toho, čo sme pripravovali. Naviky je to, čo sa môže meniť. Naviky sa môžu tu meniť nejaké detaily, aby to znelo lepšie ako napríklad na poklinickej súťaži. Nemenilo som nič, iba sme ešte trochu cvičili, aby to bolo lepšie. Tak to sú teda tie tvoje pocity a očakávania od republikovej súťaže? Očakávame najlepšie, aby ja to proste všetko dobre dopadlo. A už sme naozaj, keď sa recitátor dostane na tú republikovú súťaž, už. Je proste on víťaz, aj ak nezíska nejaké miesto. Republiková súťaž bude prebiehať v posledný májový víkend tradične vo Váleve, ale ju všetci účastníci budú môcť sledovať diaľkovo Medzi deviatimi recitátormi v kategórii dospelých až dvakrát odznejú verše po slovensky a to v podaní dvoch staropazovčanov. Žiaka ekonomicko-strednej školy Andreja Simendiča a študentky slovenčiny Jany Ruman. Ku každej žene potrebný je kľúčik. Hrdzavý. Malý s vylomeným zubom. A jeho ťažké nájsť. Boženku Hrycovu zo starej pazovy poznáme ako vášnivú fotografku. Jej hlavnou záľubou sú motíle a ona je teraz aj redaktorkou pre Nočné motíle v družení Chaby Pro. Vlastne témou tohto rozhovoru bude jej fotenie, ale aj najnovšia publikácia, ktorá vyšla začiatkom tohto roka a je venovaná motýrom. Boženka, vďaka, že ste nás uvítali vo vašom dobe a začneme s tou vášňou k fotoaparátu. To sa začalo pred takými 12 rokmi, tak možno keď si. ste mali aj prvú samostatnú výstavu. Áno, tak asi to bolo. Keď som sa dostala do lepšieho fotoaparátu, tak som mohla potom fotiť aj tie malinkie vecičky. A najzaujímavejšie medzi tými maličkými vecičkami sú insekty. Prevažne ma zaujímajú nočné motýle, pretože obyčajne ľudia si všímajú iba tie denne, za to, že sa pestrejšie najčastejšie nevedia, že aj nočné motýle môžu byť veľmi pestré a veľmi zaujímavé. Čo je to také zaujímavé? Zaujímavé je to, že môžu byť veľmi rozlišné, majú rozličný spôsob života. Niektoré, ktoré patria medzi nočné napríklad lietajú aj cez deň, niektoré sa zjavujú iba v noci. Majú rozličný spôsob stravovania. Niektoré sa stravujú koreňom rastlín, niektoré listami. Teraz konkrétne mám doma huseničky, ktoré sa stravujú jedľou. A to je, to je vlastne tá rôznorodosť medzi nimi je veľmi zaujímavá. Mm -hmm a potom aj spolupráca s organizáciou, ktorá sa vlastne zaoberá výskumom a ochranou biodiverzity, teda Habibrot. Predstavte nám najprv to združenie a potom aj túto publikáciu. A združenie je založené pred asi 15 rokmi, založené je s cieľom, aby sa čím viac zachránili oblasti, kde je to zvláštne insekty. Máme bázu údajov, do ktorej píšeme všetko, čo vidíme. Píšeme dátum, píšeme, čo sme videli. Keď máme fotografiu, tak dodávame aj fotografiu. Tá báza sa môže vidieť aj na nete. Teraz je to už všetkým dostupné. Mám pred sebou, sú toto nočné motýle staré planíne. Tiež je tu medzi autormi Boženka Hricová, ale máme aj najnovšiu, ktorá vyšla začiatkom tohto roka. Čo sa rozlišujú? A rozlišujú sa podľa toho, kde boli... Toto je iba geograficky stará planína, že? Áno, aj toto je geograficky iba Vlasina, Vlasinské jazero a okolie. Špecifické sú to terény, takže sa aj knihy časťou rozlišujú. Koľko je autorov v tejto knihe? Uh, sú traja autory. Uh, Aleksandra Husarik, Boženka Hricová však, aj Ivan Tot. Uh, chodili sme tam na, na výskum, boli sme zo pár rokov, sme už tam na, na výskume odídeme trikrát, štyrikrát štyri v roku a aj podarilo sa nám, čo sa nočných motýľov týka, 422 zaznamenať, ale predpokladáme, že ich je najmenej 600 tam, lebo je to veľmi zaujímavý terén, rozlišný, aj voda je blízko, aj potvočiky, je to, je to aj však hora, takže malo by byť tam ešte, ešte na veky to je nie koniec, ale už sa nadostač zaujímavých druhov e, nazbieralo, že sme mohli aj knihu vydať. Čo znamená ten výskum? Vy beháte po hore s fotoaparátom, <laughs> ale v noci iba, či aj dnes? Tak, e, za ostatné e, insekty sa ide cez deň, denné motíle aj iné chrobáčiky. A nočné motíle prevažne e, prilákame so svetlom, zapojíme ultrafiolovú žiarovku, rozšírime biele plátno a to svetlo priláka motýle a aj potom ich fotíme, zaznamenávame aj po, po, čase, keď sa dosť toho nazbiera, potom príde kniha na red. Vy iba fočíte a necháte ich odlietnúť? Áno, áno. áno. Ja, ja som nikdy nerobila svoju zbierku. Zbierka sa uh, robí uh, posledný čas všetko menej, pretože by sa zachránili uh, motýle, aby sme ich nezabíjali, lebo uh, sú ohrozené na rozlišné spôsoby. Aj insekticídami, aj tým, že tratia uh, teritoriu, kde môžu uh, žiť, kde sa môžu stravovať, kde sa môžu skovávať, tak uh, sa usilujeme, aby sme to čím menej robili. Vieme, že motýl žije veľmi krátko, iba jeden deň. A to je, to je taká... Aleba? To vôbec nie je tak. Je to druhý veľmi málo. Je druhou, taký, to sú také malinké, zo pár milimetrové motýliky, ktoré naozaj žijú veľmi krátko, ale väčšina žije do týždňa najmenej. Je to aj také motýle, ktoré môžu žiť až skoro celý rok, vyliahnu sa na jar a potom až do, do jeseni, do... niektoré prezimujú ako motýly, skovajú sa voľa kde a potom na jar znášajú vajíčka a potom sa z toho vyliahnú huseničky. E, teda vlastne na stará planina to sú tie oblasti, kde ste skúmali, kde ste vyšetrovali. E, možno nejako, keď by sme takto geograficky pozerali celé Srbsko, kde je najviac druhov motýľov, kde sú najrozličnejšie. To je ťažko rozhodnúť, uh, vybrať, kde by to malo byť najviac. To, to predovšetkým závisí od toho, kde najviac ľudí bolo vyskúmať tam, kde išli vyskúmať. Uh, sú v mnohé oblasti, kde uh, nikdy nikto nič nerobil. Aj tam nevieme, čo je z to. Medzi, medzi uh, v, oblastiami, kde je viac vyskúmané, je Vlasina, je tá stará planina uh, Mnohí naši členovia z, našho, z našej spoločnosti, každý doma fotí, takže sa nám zdá, že sa tie oblasti najbohatšie. Ale to ešte na veky neznamená. Málo nás je. Bolo by dobre, keď by sa ešte viac ľudí zapojilo, aby sme mohli mať presnejšie údaje o tom, kde vlastne naozaj je to najviac. A kde je tu Stará pazova? Uh, sa mi zdá, že kedy bývalo viacej tých motýľov. Teraz sa objavia najmä tie biele a tie mm -hmm. také pestré, ako sa tomu hovorí, orechové. Orecháč. Or orecháč našich naši volajú orecháč v Pazove. Uh, tie denné uh, fakty je ich viac. Uh, vlastne najviac aj oni sa také markantne, pretože sa dosť veľké na zvláštny spôsob lietajú. Uh, Evo, napríklad, e, ja som zaznamenala v Starej Pazove 42. E, spolu prevažne s Aleksandrom Bakom je ich 50 na, e, na, v tomto území. E, nočné motýle napríklad, ja som zaznamenala 422. Čo je... E, neočakávala som, že ich bude toľko, pretože sa u nás veľmi veľa používajú pesticídy rozlišné, zvlášť insekticídy robia škodu. Ale predsa sa e, nazbieralo tých e, všetko spolu, druhov nočných motíľov je v Starej Pazove? E, pesticídy niečo, čo môže zapričiniť ich, e, teda aby oni zahynuli. Ano. A čo môžeme my urobiť, aby sa to nestávalo? Preto môžeme všetko... možno prispieť k tomu vysadzením nejakých kvetín, alebo nie? Práve, som to, z, <laughs> práve som to chcela povedať. Predovšetkým tým, aby sme napríklad v svojom okolí neničili uh, tie uh, trávy, ktoré ináč voláme buriny, lebo uh, husenice každá má svoju skupinu, alebo niektoré až majú len jednu rastlinku, ktorú jedia. znamená, ak my chceme mať takú peknú čistú trávu, tak my tam nebudeme mať žiadne motýle. Ale ak máme tam rozlišné, ktorým dovolíme, aby rozkvitli, ak sa neponáhľame pokosiť tú našu trávu, a dovolíme, aby jasli uh, aj rozkvitli kvety, tak uh, budeme mať veľa viac uh, motýľov tam, dokonca aj iných insektov, lebo mnohé insekty sa strabujú na, na kvetoch aj na rozličných rastlinkách. A Združenie Chaby Pro sa teda zaoberá aj výskumom, aj máte rozličné údaje o počte o druhoch týchto motýľov. Ano. V tom smere, keď sa porovnávajú začiatky vašich výskumov a teraz, kde, kam smerujeme s motýlmi, Ich chránime alebo ich ničíme? Joj. Asi, asi sme... Uh... Často. No a som ešte presne o tom, ale na mnohých miestach sú zničené, pretože sa buduje sa, buduje sa žiaľ Bohu, aj tam, kde sú chránené oblasti, čo by sa ináč nesmelo. Na, konkrétne na starej planíne je zničený terén, kde jeden z dvoch, kde žili. Uh, žil jeden uh, ohrozený denný motýl. Uh, tiež uh, je problém aj už spomínané tie insekticídy, aj, ale aj uh, striekanie tráve. Lebo my keď zničíme trávu, tak husenice nebudú mať sa s čím stravovať a zahynú aj oni aj o tom by trebalo rozmýšľať, čiže bolo by potrebné rozmýšľať v tom smere a chceme mať tie motiele, ktoré nám často urobia radosť, keď ich uvidíme. A, napríklad veľmi je uh, užitočné sadiť kvety, tie staré druhy, voňavé. veľa viac prilákajú motýle, uh, tie voňavé, uh, kým hybridy uh, sú vôbec nezaujímavé ani motýlom, mm. ani ostatným insektom. Mm -hmm, mm -hmm. A vrátim sa z časti ešte na publikáciu. E, celá organizácia sa podielala na výskume. Traja autory v knihe. E, je, koľko je, toho vášho tam? Fotografii uh, a ako ste vôbec e, urobili si výber uh, z na to, že ste boli všetci na jednom mieste? A boli sme všetci tam a aj každý mal e, svoju úlohu. E, všetci sme tam fotili, kto kedy stihol čo, tie, čo sme nestihli fotiť. Niekedy sa zjaví, že ich je veľa odrazu, tak ich potom dávame do, do krabičky, kladieme do chladničky, aby sa trochu zmiernili a potom fotografujeme pozdejšie. To je prvá časť. Následovná časť práce je identifikácia druhu. Je tu, tu, keď sa jedna o nočných motýľach, tak tu ja dochádzam do, do výrazu, tak nak poviem, to je moja úloha, aby som určila, ktorý je druh. Porovnávam s niektorými údajami, ktoré mám v knihách, tiež aj na internete. Je to zo pár veľmi dobre urobených stránkov, kde sa môže veľmi ľahko porovnať a určiť druh. A na konci ešte je potrebné pozbierať údaje, alebo aj to, čo sme na teréne už videli, aby sa opísal napríklad spôsob života určitého druhu. Tak to, to, čo bolo veľmi zaujímavé, to sme pri, každe, pri každom druhu dopísali. A čo sa vy snažíte na fotografiách predstaviť? Potrebné je zdôrazniť, na fotografii je potrebné zdôrazniť to, čo je špecifické za konkrétny druh. Znamená, ak je to húsenička, tak ak má voľak. Niektoré majú chvostík, alebo majú ofarbenú zvláštne hlavu, alebo majú chlpy rozlišnej farby, tak potom to je dôležité, aby sa videlo, aby sa mohlo, podľa toho sa potom môže určiť druh. Keď ide o motýľov, tak je potrebné, aby sa videli krídlo, aby sa celkom dobre videlo, lebo je to dosť druhov, ktoré sú veľmi podobné. Sú to naozaj detaily, kde sa môže určiť, ktorý je druh, či je jeden alebo druhý. Mm -hmm. Tak je to vlastne, treba byť to veľmi trpezlivý, sa mi zdá, pri tej všetkej práci. To nemôžno urobiť v jednej chvíli. E, nie. E, fakt je, že, že to nemôže. Ej, idem teraz 5 minút to robiť. To nemôže. Treba sa skoncentrovať, e, treba sa prihýstať, e, porozmýšľať dobre, e, dbať na, na, na tie najdrobnejšie e, výkresy na, na tom krydelku a potom to už. Potom to ľahšie už... Ide. Od jary do jeseni. V zime je obdobie, keď motýle nevidíme. Čo sa deje s nimi vtedy? V zime môžeme vidieť aj motýle, síce málo druhov, ale je to ich. Takých 10-20 druhov sa môžu vidieť aj v zime. Stáva sa niekedy aj na snehu, že sa môžu vidieť. V zime môžu byť aj ako motýl, môžu prezimiť ako motýl. Väčšina prezimuje ako kukla. A je to aj druhý, ktoré prezimujú ako uh, v tvare vajíčka. Znamená, uh, motýl v jeseň znesie vajíčko, uh, to vajíčko stojí na strome alebo na trávke niekde, nezamrzne, má taký antifriz v sebe, aby sa mu nestalo nič zlé a na jar, keď už oteplie, keď začne rásť rastlinka, na ktorej sa nachádzajú tie vajíčka, tak sa vidia huseničky a začnú sa stravovať. Sú druhy, mne je to veľmi zaujímavé, sú druhy, napríklad, e, ktoré sa nestravujú ako motýl. Znamená, e, vyliahne sa motýl, aj tie obyčajne žijú kratšie, to je tak do takých jed, jeden týždeň. E, za ten čas sa pária, zniesú vajíčka a potom zahynú. A žijú na základe Energiu, ktorú pozbierala húsenica, ktorá poriadný kus toho života vlastne je v tvare húsenici. Autory a všetci vlastne členovia združenia sú povolaním odborníci, biológovia, alebo sú to zalúbenci do prírody a najmä do motýľov? A predovšetkým sú to zalúbenci do, do prírody a aj do, do insektov. Väčšina sú biológovia, ja, na, ja napríklad nie som biológ. Človek, ktorý založil združenie Habibro, Habibrot, je inžinier avio sa obraťajú. No, teda nič Nie, do, nemalo do... vôbec dočinenia <laughs> s týmto, ale tak to bolo príležitosť, aby odišiel do prírody, aby vyšiel zo svojej roboty trochu a insekty boli zaujímavé. Rada by som si ešte pozrela aj tie húsenice, ktoré teraz sú tu niekde tu sú, na dvore. Tu sú, čakajú. A papkajú zelené listy. Papkajú, keď majú čo? V tejto chvíli nakúkneme aj do týchto škatulí, kde sú húseničky. Aké sú to? Ktorý, ktorý je to druh? Toto je Saturnia pavoniela. Chová sa dubom. Dobrá je príležitosť, aby sme vysvetlili, že sa húsenice počas svojho rozvoju prezliekajú. Keď sa vyliahnu, konkrétne tieto sú celkom čierne. Teraz sa už dvakrát prezliekali, lebo im koža nerastie, tak musia sa vyzliezť, aby mohli riasť ďalej. Teraz už majú aj túto žltú... Ten pás. Ten taký. pásik mm -hmm. žltý, aj tie bodky žlté. Ešte raz, keď sa prezliečú, tak budú zelené. Tak to, to je taká zaujímavá rozprávka s nimi, že sa každý štádium rozvoju je rozlišný. A koľko dlho trvá to, ten teda štádium rozvoja? Závisí od druhu. Niektoré druhy, napríklad tie malinké druhy, sa rozvíjú za celý týždeň to tož zakončia všetko, znači od vajíčka do, do, do zakúklenia. Tieto napríklad im bude na, na čím, hádam aj mesiac, aby vyriasli, ešte neviem, nemala som ich také, takže uvidíme, koľko bude trvať. A, a potom bude z nich motýl. A, pot, a potom sa oni zakúklia najprv, mm -hmm. urobia si, obyčajne si urobia kokon, takú z cverničkou si spravia hišku a vnútri v tej hišky sa zakúklia a e, tieto napríklad budú až do, do jary zakúklené, znamená celú zimu strávia voľa, kde v prírode, nezavadza im, zima nezamrznú a na jar sa vyliahnú, znesú vajíčka a potom sa ten cyklus obnoví. Oskia sú oni? Ich Pôvod je z juhu srbská, to mi poslal jeden kolega, mal motýľa, bola samička, tak mu nahala vajíčka a poslal mi ich, aby som ich mohla vypestovať. A tu už máme niečo. A tu máme. Dobre sa treba prizrieť. Je, tu sa treba naozaj dobre prizrieť. To je spôsob, ako sa húseničky chránia, aby ich napríklad vtáky nenašli. To je veľmi ťažko vidieť ďalej kde je húsenica, tu ich konkrétne máme štyri. Na A chaloske. ktorý je to štádium teraz už? Toto kaj je už, štyri, je to. A, toto kaj je už pri konci, oni sa už, myslím, že sa onedlho už zakúklia. Táto niekde pôjde, alebo <laughs> chce, to ostane tu? Chce, chce vidieť, čo sa odohráva. Takže toto mi bolo dôležité, aby som ukázala, ako sa oni chránia, aby ich nikto nenašiel. aby Eli, Treba sa dobre zahľadiť, aby sme treba ich videli. Sa, treba sa naozaj dobre zahľadiť. I keď vidíte, predsa, uh, sa rozlišuje trochu farba. Táto je tmavšia jedna, tieto kasa bľačie. Ale to je to na halúzku, keď si zastane, nemôže sa nájsť. A tu uh, máme ešte niečo? E, eh, tu toto je zaujímavé uh, preto, že sa nesmie dírať. Husenice niektoré uh, majú také chlpy, že môžu vyvolať alergiu. a e, oni teraz vyzerajú ako neživé, ale vlastne spia. Oni mm -hmm. sa tak e, zachránia do tohto večer, keď bude tma. Vyndu e, na vrch tejto ihličky a tak konček, konček, tak tieto sa lela už dedenie končeky. Takže e, toto mi bolo zaujímavé ukázať, že sa niektoré husenice nesmú lebo môžu baš dosť veľké problémy to, na to nie je tento robič. druh, to je iný nie, druh nie, nie, to je celkom, celkom iný druh je to to. a ja mám teraz ešte ďalšiu otázku že to je na tejto halúzke na Borovici keď by sme to doma videli musím povedať nevyzerá to až tak pekne niekto necháme nám to zničí Borovicu alebo nie si u nás ich nie to aj mm -hmm. toto je z juhu, z Srbska Oni ináče e si robia hniezdo a stále sa vracajú do toho hniezda, takže keď ich je, to môže sa veľmi ľahko zbádať, že sa tu. Aj, eventuálno, ak by sa zjavili, aby to nezničili celý strom, tak sa môže oceknúť, to spáliť, ale našťastie my ich nemáme tu. Tak, potom sme v bezpečí. To v bezpečí sme od tých, my sme v bezpečí od Ľudovca. Mhm. Kde my je? Treba te da je to zatvorić. zatvoriš. Njemim gde je. Da. Da to je podiđi on. No Tak pozreli sme si aj, aký je to život húseníc, o tom, aké sú všetko motíle v našom prostredí a vlastne najmä, ako je to v okolí Vlasiny. Môžete si pozrieť aj v tejto publikácii, žiaľ nie je ich veľa. O tom práve mi hovorila moja spolubesednička Boženka Hricová zo Starej Pazovi, ktorá je jednou z autorov v tejto knihe. Avšak organizácia Chaby Prot má svoju webovú stránku, takže o nočných motíloch a o o ostatných vlastne motýlikoch môžete si dočítať aj tam. Teda 28. mája si pripomenieme Svetový deň motýľov a v týždni za nami sme mali Svetový deň včiel a Európsky deň národných parkov. Deň včiel je príležitosťou upozorniť na význam a úlohu včiel, lebo bez nich by ani planéta, ani človek nemohli prežiť. Srbsko je na prvom mieste vo svete, čo sa týka pomeru počtu včelých úľov na počet obyvateľov. Podľa odhadov sa v našej krajine včelárstvom zaoberá okolo 20 tisíc ľudí, ktorí majú spolu viac než 1 200 tisíc úľov a čoraz viac zaznamenávame väčší vývoz medu do zahraničia. Združenie včelárov Jednota zo starej Pazovy počíta 52 členov, ktorí spolu majú 1568 úlí včiel. Cieľom Dňa parkov je zvýšiť záujem o národné a prírodné parky, podporiť ich ochranu a úsilie na zachovanie prírody v jej rozmanitých formách. Európsky deň parkov sa oslavuje od roku 1999 pod záštitou organizácie Europark. Národné parky sa zvyčajne zakladajú na miestach civilizácií len málo dotknutých a často majú oblasti s ojedinelou florou, faunou a ekosystémom biodiverzitou alebo nezvyčajnými geologickými vlastnosťami. Zriedkavo sa národné parky zriaďujú v civilizovaných oblastiach s cieľom vrátiť oblasť do pôvodného stavu tak, ako je to len možné. V Srbsku je 5 národných parkov. Národný park Frúžská hora, Dierdap, Kopaonik, Tara, Šarplanina. Cieľom Dňa európskych parkov je zvýšiť záujem o národné a prírodné parky, podporiť ich ochranu a úsilie na zachovanie prírody v jej rozmanitých formách. Nezabúdajme však ani na parky v meste. Sú dôležitými zónami ozdychu pre ľudí a domovom pre niektoré druhy živočíchov. V minulom vysielaní sme vám ponúkli prvú časť rozhovoru so staropazovským farárom, kde rozprával o svojej životnej ceste, ktorá ho priviedla k tomuto povolaniu. Dnes odvysielame druhú časť, v ktorej sa dozviete o tom, ako jeho cesta pokračovala ďalej po skončení vysokej školy. Niečo porozpráva aj o svojej manželke farárke Svetlane a bude spomínať aj na to, ako sa dostal do starej pazovy. Igor Feldy po skončení základnej školy v novom sade študoval na Slovenskom gymnáziu v Báčskom Petrovci a ďalej ho študentské chodníčky viedli na Slovensko na univerzitu do Bratislavy. To boli roky po zmene systému politického, keď sa otváralo Slovensko e, svetu a, a, a možnosti cestovania a štipendia. Kto sa len trošku lepšie učil. Ja som si mohol vyberať, či budem rok v Oxforde študovať, či pôjdem na Harvard, či pôjdem do Izraela, či pôjdem do Nemecka, či tam. Lebo jednoducho ma jazyky bavili a chcel som si ich aj zdokonaliť a učil som sa OK, takže to a som pardon, mohol... A čo ste si vybrali? No tak som išiel do Ameriky a do Nemecka. Fíj. A neskôršie som potom aj v Izraeli bol veľmi som bol na, na, jeden crossroad, čo sa hovorí, či neodídem na Hebrew University of Jerusalem, lebo ma veľmi bavila stará zmluva a hebrejčina. A ešte v detstve to bolo zaujímavé. Otec ma z nejakých pohnutok aj, aj môjho kamaráta, neskôršie aj nášho kmotra, Vladislava Vičiaka. Jednoducho dal nám príklad ako novinár, poznal tam veľa ľudí v Novom Sade, že či sa chceme učiť ivrit, to je hebrejčina, v rámci židovskej obce v Novom Sade. Tak my ako deti ešte sme boli, neviem či na základne alebo na gymnáziu, dva, tri roky sme chodili na ten Ivrit, každú sobotu ráno. Šabat šalom sme sa tam pozdravovali a proste hovorili po hebrejsky, to je už hovorová hebrejčina a zanechalo aj to potom dobré stopy v tom zmysle, že, že som už mal nejaký základ pre hebrejčinu, lebo na fakulte sme mali 5 rokov hebrejský, grécky aj latinský pár rokov. A na gymnáziu sme mali latinčinu, ktorá nám dala potom základ aj pre tie ostatné cudzie jazyky. Keď zoberiete, že angličtina 60% vedeckej anglištiny je vlastne z latinčiny, skomolená latinčina v podstate. Teda, a viete, e... čo ma ešte zaujíma? Potom, páči. keď ste skončili fakultu a vy ste vlastne z Nového sadu, tak ako ste sa dostali do Pazovy? No, to súvisí aj so začiatkom našej rozprávky. Teda e, pán Farar Andrašik ma poznal... A on ma aj krstil, aj konfirmoval. A e, potom vlastne, keď už som mal pomaly končiť, zavolal aj mňa do Pazovy, ale zavolal aj iných študentov, aby ako predstavil, lebo už bol e, na ceste do výslužby, alebo už možno aj bol v štátnej výslužbe, a potreboval pomoc, lebo už bol aj starší, aj tak, tak chcel mať ako kaplána pri sebe. Aj to je dobre pre takýto veľký zbor, aby niekto sa priučil niekoľko rokov, lebo tento zbor má veľmi veľa aj takých nepísaných pravidiel, takých ako aj každý zbor. A, a každá dedina má svoju nejakú natúru ľudí a spoznať tých ľudí, vedieť na aký spôsob k ním pristupovať a podobne. No a potom nie len on, ale aj církevníci vlastne sa rozhodli, že ma pozvaním tu príjmu za svojho farára. Teda e, druhá možnosť bola ešte zavolať troch, štyroch, piatich a potom hlasovať. Ale pre mňa to bolo tak, že pozvaním som sa im páčil, aj oni sa nepáčili. A dva a pol roky som bol kaplánom pri pánovi seniorovi Srienskom. Vtedy tiež bol e, Pazovský farár, pán farár Andrášik, senior Sriensky. A potom po jeho definitívnom odchode do výslužby, do bárskeho Petrovca, kde aj teraz žije, tak som sa stal pázovským farárom. A ak ešte môžem takú zvedavú otázku. Okrem toho, že vy ste pán farár, tak aj vaša manželka je farárka solianska. To ste si zámerne hľadali manželku farárku? Čítať alebo... si mi my myšlienky. Som si uvedomil, že... Som to ešte nepovedal. Nie, nie, nie. Mal som ja iné známosti, ktoré neboli akože z, z teológie. Ale Svetlana vždy bola tak pri mne. Na nejaký spo a ja pri nej. Teda boli sme na nejaký spôsob ako by aj najlepší kamaráti na fakulte. Tam ste sa aj spoznali? Tam sme sa spoznali. Dokonca ešte aj skôr. Ja som už bol na fakulte. A Svetlana, keďže pochádza z Chorvátska a vlastne ona nemala vôbec, ja myslím, ani tú strednú školu po slovensky, potrebovala sa ešte zdokonaliť v Slovenčine. Aj keď doma hovoria po slovensky, predsa, viete, to je Slovenčina ako aj od nás a chcela to pevne si tak na pevné nohy sa zastať, tak sa rozhodla, že pôjde do takého nultého ročníka, vlastne to sa volá, že újob, ako jazyková príprava pre, pre zahraničných študentov tak ja som sa s ňou kamarátil už vtedy, keď chodila sa učiť správnejšie po slovensky. A prvé naše stretnutie, presne si spomínam, kedy to bolo, tak to bolo za prítomnosti prezidenta Kováča v evangelickom kostole v prievoze, kde bol koncert a spomienka, teraz neviem, či, či 400. 70 či 480 rokov reformácie asi bude 80 asi pred 20 rokmi. Tak, tak, hadam. No, v každom prípade bolo to jubileum okrúhle, čo sa týka reformácie. Tak sme sa tak aj stretli. Vlastne na církevnej pôde prvýkrát. A, a ďalej to bolo veľmi blízke priateľstvo, až kým sa nezrodila aj láska. A potom sme vlastne sa rozhodli, spoločne byť aj v manželstve, aj v službe a tu sme. A táto vaša práca, to je vlastne áno, služba, poslanie a vy ste otvorení svojim ľuďom, svojim veriacím vlastne non-stop, nemáte žiadne otváracie, zatváracie hodiny, ale kto kedy potrebuje, tak ste mu k dispozícii. A to je ťažké, aspoň podľa mňa je to náročné aj fyzicky, aj psychicky, aj časovo, byť stále ho hoci kedy k niekomu k dispozícii. Tak potom, ako, ako to máte v sebe vyriešené, čo sa týka tej psychohygieny, aby ste si aj vy mohli vydýchnuť a zdobiť baterky? Mm -hmm. e, snažíme sa byť k dispozícii k ľuďom a vždy mám taký pocit, že nedostatočne, že nedá sa proste vždy byť, ako ste ho povedali, 24 hodiny, a najmä vtedy, keď máte nejaké iné povinnosti alebo s niekým ste inde a práve v tom čase niekto vás potrebuje. A niekedy boli tá, otázka, tá, tá odpoveď, keď človek musí povedať prepáčte, teraz nemám čas, musím sa inému venovať a potom vám. To, to je, hadam, ako keby ste, neviem čo, urobili človekovi, ktorý vás teraz potrebuje. Mm -hmm. Teda to absolútne nie je možné uh, byť v dispozícii non-stop. Pán Boh to dokonca ani od nás neočakáva, lebo to je nad naše síly. A to som sa aj naučil, lebo som mal obdobia, aj niekedy mávam tzv. burn outu, čo znamená, že človek je toľko vyčerpaný psychicky, že už ani, ak sa stretne aj s tými ľuďmi, môže sa nejak porozprávať, ale to sa cíti, že to nie je to venovanie do hĺbky. Ehm, práve Teraz po dlhšom čase sme s manželkou aj s deťmi išli na tri dni do Vrňačkej bani. Vrátili sme sa. Nedeľu sme do... teda bolo dosť ľudí, v kostole som bol rád, šťastný a na tom jeden církevník povedal, pán Farar, vidí sa, že ste si oddychli. Tá kázeň bola taká nádherná. Aj celý ste taký radosť, taký plný energie. Proste, aby sme boli schopní lepšie slúžiť, lepšie sa ľuďom venovať, my si musíme nájsť čas a držať sa Božieho prikázania, Božieho zákona, že 6 dní pracovať, 7 deň oddychovať. To platí v každej oblasti, do každej životnej situácii a v tom 7 dní služby Božie naplniť batérie, inšpirovať sa novými myšlienkami, navštíviť svojich príbuzných rodákov, ísť do Božej prírody. Proste musíme byť na to tvrdí. A ja ako farár sa snažím dávať príklad, keďže nedeľa je jeden z takých živších dní v cirkevnej službe, aj farárskej, tak sa snaží mať pondelok ako taký voľný deň. A je to aj, by som povedal, príklad pre iných ľudí, že vlastne e, musíme všetci si nájsť ten aspoň jeden voľný deň oddychovať. Samozrejme, ak je niečo veľmi, veľmi súrne, tak, tak zruším to, že je voľný deň. A máželka ma mienia vtedy, keď sú pohreby a spoznáva Pazovu aj Pazovčanov cez tie pohreby, aj ľudí, ktorí sú tam a tak, tak to je tiež dobre, by som povedal, aj pre našich církevníkov, že počujú aj na iný spôsob prednesenú kázeň. Bol som hrdý na ňu aj teraz na konfirmácii, ako ste to pekne aj vy pochválili, tú kázeň, ktorú na taký naozaj moderný spôsob aj ja som hltal a pil som vlastne z toho, čo čo nám ona podala, veríme, pán Boh chce z ňu, lebo každý máme nejaké obdarovanie, dary. A dobre je, keď v jednom zbore je viacero kazateľov, lebo človek už niekedy nemôže si ani získať toľko myšlienok, aby mm -hmm. mohol ďalej ich dať. Vy to poznáte aj v novinárstve a podobne. Tak dobre je, keď máte niekoho, kto osvieži vlastne to. Takže eh, áno, to je tá hygiena. Každý deň eh, treba myslieť aj na iné veci, ako sú robota. E, treba, ak je možné, ísť do prírody. Veľmi, veľmi je dôležité tá, tá to tá späto s právou prírodou. Potom čítanie, čítanie, čítanie dobrých kníh. Už nám nepomáha e, toľko uvidíte, že ste prázdni, keď na to mobile len tie fotky alebo počúvate niečo tak ďalej. Koľko je to bohatšie, keď si zoberiete knihu? Keď si vy predstavíte to, čo tam prečítate. A nie, že vám hneď dajú obraz, to, to je ako tak, keď máte vodičku, na, na povrchu trošku sa dotknete. A keď vy sa začítate, najmä do Božieho slova, do Biblii, to, to je hĺbka veľká, vy plávate v tom, vy ste tam, vy, vy sa vnášate do iných sfér a plníte si dušu, ktorú e, máme od Pána Boha a vlastne ak ju zanedbáme, tak darmo nám všetko ostatné. Pán Ježiš priamo hovorí tie slova, že ak uškodíte duši, alebo ak si strácite dušu, tak, tak nezaplatíte za nič. Ani keby celý svet ste získali a svoje duši uškodíte alebo ju stratíte, tak, tak vám to neprospeje, lebo to je to, čo je najdôležitejšie. A na záver by som sa ešte opýtala, vy okrem toho, že ste aj staropazovský farár, tak ste aj senior s a počula som niečo o inštalácii začiatkom júna. Áno, inštalujeme nový program, novú aplikáciu v cirkvi a to bude moja inštalácia. A možno aj ešte jedno bude, no prekvapenie, že sme sa nedohodli, tak nesmiem to do verejnosti povedať, ale pravdepodobne ešte inštalácia iných ľudí. A to by malo to bude, byť v našom kedy? kostole. V našom kostole 6. júna by to malo byť, keď pán Boh dá, príde nám aj náš pán biskup, novozvolený, prvýkrát v podstate do Pazovi. Budeme mať predstaviteľov ale iba jedného alebo dvoch z každej dediny zo Sriemu. Prídu seniory druhých seniorátov, teda Banáckého a Abáčkého aj ďalší hostia. Tak ja vám veľmi pekne ďakujem za váš čas, že ste nám dovolili nazrieť do vášho súkromia a verím, že sa teda začiatkom júna uvidíme pri vašej inštalácii. Ďakujem pekne. Vážení diváci v relácii s vami a pre vás, vždy sa snažíme byť aktuálni, totiž prezentovať tie najdôležitejšie a aktuálne udalosti z nášho, ale aj z iných prostredí. Tiež predstaviť mladých, úspešných, spoluobčanov, no aj ostatných ľudí z nášho prostredia, ktorí sú zaujímaví na svoj spôsob, majú nejaký zaujímavý koníček alebo majú čo povedať verejnosti. Teda relácia s vami a pre vás kolážového typu aj tentokrát sa priblížila ku koncu. Ďakujeme vám za pozornosť a tešíme sa na to nové stretnutie, ktoré bude už na budúcu nedeľu. Dovtedy všetko dobré vám želám a dovidenia o týždeň.